Ďakujem veľmi pekne za slovo, pán predsedajúci. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, dovolte mi, aby som vystúpil a splnil tak sľub strany Hlas sociálna demokracia, ktorý sme dali okamžite potom, ako nám torzo padnutej vládnej koalície oznámilo, že plánuje súhlasiť so skrátením volebného obdobia, ale že našli údajný konsenzus na dátume 30. september. Hneď vtedy sme ako strana Hlas avizovali, že s takýmto termínom nikdy súhlasiť nebudeme a že predložíme pozmeňujúci návrh, aby sa predčasné parlamentné voľby mohli konať skôr. A ja tak v rámci tejto rozpravy aj urobím a pozmeňujúci návrh, ktorý navrhne skorší dátum predčasných volieb, predložím. Čakal som, že pri tomto návrhu uznesenia tu budeme svedkami debaty, kde nám kolegovia z odvolanej, padnutej, rozpadnutej vládnej koalícii budú argumentovať a odpovedať na naše otázky, prečo majú byť parlamentné voľby 30. septembra, pretože sme sa dodnes reálny a normálny argument nedozvedeli. Žiaľ, sledujem od rána tú rozpravu a to, čo tu predviedol Igor Matovič pred obedňajšou prestávkou, asi naozaj nestojí za komentár. Ja jeho vystúpenia nesledujem, pretože z chorých ľudí sa nepatrí si robiť srandu. Ale využijem to, čo povedal pán Mazurek, že mu len odkazujem, že bol som predsedom vlády Slovenskej republiky dlhšie, ako bol predsedom vlády Igor Matovič. Po 3 mesiacoch od skončenia môjho mandátu sa skončila akákoľvek ochrana zo strany štátu a musím mu povedať, že naďalej veľmi rád a často chodím po celom Slovensku medzi občanmi Slovenskej republiky, kde máme v sade samozrejme príjemné srdečné stretnutia a ja, napriek tomu, že som bol dlhšie predseda vlády ako Igor Matovič, sa občanov našej vlasti nemusím báť na rozdiel od neho. A to možno stačí ako obyčajné porovnanie a uchopenie toho, čo si ľudia myslia o nás, čo si ľudia myslia o ňom. A viac tento jeho vystúpenie ani komentár si nezaslúži. Dámy a páni, budem sa snažiť byť naozaj faktický a nebudem ani dlhý. Slovensko je parlamentná demokracia. Ústava definuje trojdelenie moci a zároveň aj prikazuje všetkým štátnym orgánom a inštitúciám a ľuďom, ktorí vykonávajú riadiacu funkciu, robiť všetko preto, aby ústavné zriadenie fungovalo, aby všetky štátne orgány fungovali tak, ako majú a naplno. A ústava pozná aj mechanizmus, ak dojde niekde k nejakému problému, tak ako sú napríklad predčasné parlamentné voľby, tak dokonca obmedzuje na do času, kým nemáme ustanovenú novú vládu, ktorá získa v parlamente dôveru, aj obmedzené možnosti vládnutia vlády, pretože predpokladá, že poslanci Národnej rady v tomto prípade, ktorí slúbili na ústavu, že budú robiť všetko v záujme občanov a záujme Slovenskej republiky, urobia všetko preto, aby túto prechodnú situáciu skrátili na maximum možného času, skrátili ju maximálne, ako je možné, a uviedli opäť do vlády alebo ustanovili vládu po predčasných parlamentných voľbách alebo po riadnych, ktorá zabezpečí riadny chod ústavných orgánov tejto krajine vrátane vlády Slovenskej republiky. A ústava pozná, že deň vyhlásenia volieb musí byť vzdialený minimálne 110 dní od samotného konania, pretože si to vyžaduje samozrejme nejaké technické prípravy. Dámy a páni, v návrhu, ktorý ste predložili, by táto lehota bola dlhá viac ako 240 dní. To je absolútne nepripustné. Je to absolútne niečo, čo sa ešte v histórii Slovenska nikdy neodohralo. A je to niečo, čo pravdepodobne sa neodohráva a neodohralo nikdy ani v civilizovanejších demokraciách, ktoré majú podstatne viacej skúsenosti a dlhšiu históriu, ako má Slovenská republika. A preto som čakal, že zo strany navrhovateľov, predstaviteľov vládnych alebo bývalých vládnych strán
dostaneme jasnú odpoveď, a nielen my, ale aj občania Slovenskej republiky, ktorí sa pýtajú, prečo 30. septembra, rázne a vážne argumenty, ktoré by nás mali presvedčiť, že to tak musí byť. Ale sú ticho. A okrem útokov, urážok, nadávok a vymyslených nejakých svojich báchoriek nám nepovedali jeden jediný normálny dôvod, prečo majú byť voľby 30. septembra. Som rád, že tu sedí aspoň pani poslankyňa Zemanová, predsednička strany SAS, ktorá by nám mohla odpovedať na otázku, prečo SAS ako strana, ktorá spolu s nami, spolu s Hlasom predložila návrh na odvolanie vlády, ktorá hlasovala za pád tejto vlády, teraz robí všetko preto, aby táto vláda vydržala na svojich stoličiach čo najdlhšie. Pýtajú sa to ľudia, každého, kto ma zastaví, sa pýta, prosím vás pekne, čo to v tej Saske, čo to robia? Ako je možné, že hlasovali za odvolanie vlády, všetci sme sa potešili a teraz robia všetko preto, aby tie voľby boli čo najneskôr. Bol by som veľmi rád, pani Zemanová, keby ste vy alebo pán Sulík nám tu povedali naozaj úprimne, že prečo vy tú vládu chcete držať do 30. septembra. Prečo tu chcete držať vládu, ktorá má obmedzené kompetencie? A to už dúfam nie je pravda, to, čo naznačili niektorí kolegovia, že ešte sa chystáte tej vláde tie kompetencie vrátiť cez zmenu ústavy, že vládna koalícia nakoniec síce bez vyslovenia dôvery si tu bude vládnuť, ako keby to bola vláda s plnou dôverou do 30. septembra. To dúfam nejdete urobiť. Ale keby ste nám vysvetlili, prečo 30. septembra. Aký kompromis? Dámy a páni, ústava je schválená. My už nepotrebujeme žiadny kompromis. Každý z vás môže zajtra v útorok o 5. zahlasovať za akýkoľvek dátum. Čím ste viazaní? Čím vás drží Igor Matovič tak pevne v rukách, že nemôžete rozhodnúť, že tohto marazmu Slovensko zbavíte podstatne skôr. A preto sa prihováram vám, poslancom zo SAS, pretože vy ste tí, ktorí rozhodnú o tom, kedy budú tie voľby. My máme v tom jasno v opozícii. My zahlasujeme buď za jeden pozmeňujúci návrh, ktorý podal Smer, alebo zahlasujeme za pozmeňujúci návrh, dúfam, ktorý podávam dnes ja. A stačí, aby SAS a vaši poslanci sa slobodne rozhodli, že nechcú držať Igora Matoviča, Eduarda Hegera a celú túto bandu pri moci do 30. septembra. Máte to v rukách vy, SAS. A preto by bolo fér, keby ste naozaj Slovensku vysvetlili, prečo chcete týchto ľudí, ktorí naozaj devastujú krajinu, kde sa ľudia boja budúcnosti, kde nevidia žiadnu nádej, že prečo tento marazmus musí byť ešte predmetom toho, na čo sa budú pozerať až do konca septembra. Naozaj by ma to veľmi zaujímalo a chcem vás z tohto miesta aj vyzvať, aby ste jasne povedali, ako idete hlasovať a prečo hlavne idete hlasovať. Čím ste viazaní? Veď vláda už padla, koalícia už nie je, nič nie je, ste slobodní poslanci. A fakt neviem, prečo SAS ide Igora Matoviča držať pri moci až do 30. septembra. Vážim si aspoň postoj strany Sme rodina, pretože Boris Kolár povedal veľmi jasne, že jemu je ten termín jedno, aký bude, tak pevne verím, že Sme rodina zahlasuje za pozmeňujúce návrhy, ktoré budú skracovať tento termín, ale naozaj ma veľmi zaujíma SAS. Prečo nakoniec Igorovi Matovičovi držia chrbát a prečo ho držia pri moci až do 36. Dámy a páni, dovolte mi, aby som predložil pozmeňujúci návrh k návrhu skupiny poslancov Národnej rady Slovenskej republiky na skrátenie volebného obdobia Národnej rady Slovenskej republiky, tlač 1429. V súlade s ustanovením paragrafu 29 zákona číslo 350 z roku 1996 zbierky zákonov o rokovacom poriadku Národnej rady Slovenskej republiky znení neskorších predpisov predkladám pozmeňujúci návrh k návrhu skupiny poslancov Národnej rady Slovenskej republiky na prijatie uznesenia Národnej rady Slovenskej republiky k návrhu na skrátenie volebného obdobia Národnej rady Slovenskej republiky. V predmetom návrhu uznesenia navrhujem nasledovné zmeny. V návrhu uznesenia o skrátení volebného obdobia Národnej rady Slovenskej republiky sa v časti B, bod 1, slová 30. septembra 2023 nahrádzajú slovami 24. júna 2023. Koniec pozmeňujúceho návrhu. Odôvodnenie je samozrejme priložené v pozmeňujúcom návrhu, ktorý je už odovzdaný na organizačné oddelenie, ale chcem povedať, že 24. jún sme avizovali hneď potom, ako vláda rozhodla, že to bude asi september, a to z toho dôvodu, že jún pripadal takisto v týchto rozhovoroch do úvahy a javí sa ako rozumnejší dátum. Dámy a páni, ten termín, ktorý bude stanovený na 30. september, ak prejde,
To nie je len na tieto voľby, ktoré budú teraz. Ak vlády nasledujúce vydržia celé 4 mesiace, či teda 4 roky, pardon, tak za každým budú voľby vo veľmi nevhodnom termíne, niekedy koncom septembra alebo začiatkom októbra, v čase, kedy sa má kreovať štátny rozpočet na ďalší rok. Kedy si naozaj vláda musí pripraviť svoj program, kedy vláda musí uchopiť do rúk riadenie štátu a po prípadných zmenách možno nastaviť inak priority a tak ďalej, nebude šanca na to, aby vláda po nástupe k moci mohla okamžite efektívne začať riadiť štát. A to je jedno, aká tam bude. Pretože asi ťažko budete predpokladať od vlády, ktorá bude cítiť, že končí, že poctivo pripraví dobrý rozpočet na ďalší rok tak, aby mohla vláda, ktorá príde po nich, mohla komfortne ďalej fungovať. To pravdepodobne takýto naivný asi nie sme. Preto ten stanovený termín 30. september sa netýka len týchto volieb. On definuje vlastne ako keby do budúcna, kedy sa u nás budú konať parlamentné voľby. A ten termín naozaj nepovažujem za vhodný. A preto som aj smutný z toho, že tá debata vôbec nie je takáto vecná, aby sme hovorili naozaj o tom, že ten dátum, veď to sú zmeny ústavy. To je zmena chodu celej krajiny, viete. Naopak, to bola zase len, ako tá debata má takú úroveň toho súboja opozično-koaličného, chápem, veď tá kritika musí zaznieť, má zaznieť v nejakých rámcoch, ale o tomto termíne by sme naozaj mali rozmýšľať ako ľudia, ktorí majú zodpovednosť, ako bude tento štát ďalej fungovať a ako budú podľa týchto vecí, ktoré zadefinujeme my dnes, možno fungovať ďalšie a ďalšie generácie. Samozrejme, môže niekto namietať, pán kolega mi tu šepká, však môže budúca vláda zmeniť, si skrátiť volebné obdobie a dať termíny, tak, ale na čo by to bolo dobré, aby si vláda len kvôli tomu, aby vyladila dátum, termín volieb na nejaký rozumnejší čas z praktického hľadiska, aby si musela skrátiť svoje vlastné volebné obdobie, keď to môžeme spraviť dnes. Preto sa naozaj prihováram, aby sme v kľudnej debate do útorka do 17. predsa len zvážili, či nemôžu byť voľby naozaj 24. júna. Teraz nie kvôli mne. Ako tvrdí niekto, že sa trasieme, aby sme boli... Pozrite, Hlas vznikol, Hlas je pripravený sa zúčastniť volieb, kedy budú, vtedy budú. Ale je to podľa mňa zodpovedné pre Slovenskú republiku. Je to rozumnejší dátum. Je to ústavné a demokratické riešenie tejto politickej krízy, ktorá nastala a ktorá nastáva bežne v civilizovaných demokratických krajinách. Veď to zase taká tragédia nie je, keď padne vláda. Vlády padajú a prichádzajú nové. To nie je žiadna dráma, ktorá že by z toho bolo treba robiť vedu. Ale mali by sme sa naučiť vždy takúto krízu prejsť ústavne, demokraticky a tak, ako sa to v civilizovanej krajine patrí. Ak chceme naozaj nielen hovoriť, ale aj robiť veci tak, aby Slovensko patrilo k civilizovaným demokratickým krajinám na úrovni 21. storočia. Ak nebudeme schopní takýchto diskusí, ak budeme sa stále len tu osošovať a nadávať si a nebudeme rozumne argumentovať, prečo áno, prečo nie, tak to tak potom bude vyzerať. A potom aj tá úroveň debaty začína v parlamente, potom sa nám presúva do vyšších územných celkov, potom sa nám presúva do mestských parlamentov, a nakoniec tá úroveň politiky spôsobí to, že sa do budúcna už nikto slušný, nikto odborne dobre pripravený a ochotný pomáhať krajine do verejného života nebude chcieť prísť a sa dostať, pretože si nikto nechce vyskúšať to, čo si musíme mnohí my vyskúšať a vypočuť od svojich kolegov, hoci sme im nikdy nič zlé neurobili. Dámy a páni, ešte raz vás vyzývam, aby ste prehodnotili svoj postoj a aby ste do útorka do 17. hodiny zvážili, či nezmeníte svoj postoj k dohode 30. september a pre čisté vyriešenie tejto politickej krízy a pre aj praktickejšie riešenie tejto situácie nebudete súhlasiť s pozmeňujúcim návrhom, ktorý som predložil. Ešte raz, dodržal som sľub, ktorý sme ako strana Hlas dali, že navrhneme a dáme možnosť poslancom Národnej rady hlasovať aj za skorší termín a preto som predložil pozmeňujúci návrh, ktorý tieto voľby posúva na možný 24. jún tohto roka. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Uzatváram možnosť prihlásiť sa s faktickými poznámkami.